Do styku s graffiti som prvýkrát prišiel zhruba na prelome roku 2001-2002. Hlbšie som sa do toho ponoril asi približne pred 4 rokmi. Odtedy môjim hlavným interesom alebo teda je ilegálna sféra graffiti. To, čo je napísané na stene, alebo to, čo je robené sprejom, to neznamená, že sú to graffiti. Tým jadrom toho je jedinec, ktorý má svoj nejaký rozpoznateľný symbol alebo iba štýl, dajme tomu, nemusí robiť stále to isté, ale tým poznávacím znakom je jeho štýl. V každej akcii predchádza patričná príprava. To zahrňuje zhromaždenie materiálu potrebného na namalovanie veci a jeho následné ošetrenie od dôkazového materiálu. Výber fleku, jeho obhliadnutie, nakoniec dôkladné premyslenie samotnej realizácie. Často používaná taktika sú tzv. Checkery, alebo ľudia, ktorí sú tam na to, aby dávali pozor, či neprichádzajú nejaké nežiaduce elementy. Auta idú. Celkovo to ovplyvnilo všetky sféry môjho života, ako vnímam veci. Vedieť sa spoľahnúť sám na seba, nejaká sebadisciplína. Naučil som sa rozmýšľať viac širokospektrálne a pýtať sa, prečo sú veci tak, ako sú. Nebať na detaily, čo si umelec. Kebyže chceme byť iba vandali, tak ako môj crewman raz povedal, tak to môžeme rozbíjať auta a vypaľovať domy. Čiže na to nemusíme kupovať spreje a podstupovať tie veci, ktoré podstupujeme. Kľúčové je viditeľnosť, šírenie svojej značky. Padne zo slovenskej scény, to sú, nikoho neprekvapí, asi keď poviem Rascals alebo SPK, Mutants a zo pár ďalších jednotlivcov. Boli určite veľkou inšpiráciou a veľkou métou dosiahnuť to, čo oni. Tagy sú základnou muníciou každého správneho writera. Je to iná vec, malovať ulicu a malovať vlak. Z každého sú nejaké iné dojmy. Vlaky malujem zhruba možno nejaký rok, dva a prežívam taký počiatočný ošial z toho, ktorý je ťažko opísateľný. Vidieť, rolovať to svoje meno na tom vlaku na trati je pocit, ktorý ti ten statický pís v ulici neposkytne. Iný súbor pocitov, než malovať ulicu proste. Iné dobrodružstvo je to. Prevažná väčšina veškerých mojich výdavkov ide na veci spojené s graffiti. Ak chceš aktívne malovať a nie si zrovna nejaké dieťa z bohatej rodiny, tak musíš sa celkom pôstiť. Tí ľudia za to nedostávajú. Žiadne peniaze nie sú sponzorovaní. V stávke je naozaj veľa, či už sloboda, zdravie. Jediné, čo by som chcel nejak poslať ďalej alebo zdeliť, je to, aby možno ľudia sa troška zamysleli viac do hĺbky a nebrali graffiti ako nejakú víkendovú zábavku tínedžerov. Niečo na tom asi bude, keď tí ľudia sú plne ochotní obetovať toľkoto vzácnych vecí kvôli nejakej takéto na pohľad triviálnej veci, ako písať svoje meno na stenu.